Dobrý deň, priatelia. V tomto videu vám ukážem jednoduchý spôsob predpestovania muškátov v zakoreňovačoch. Na ukážku som vybral plastový zakoreňovač, rašelinovo-celulózový a rašelinový zakoreňovač Jiffy. Tieto zakoreňovače sú vhodné vtedy, ak chcete získať väčšie množstvo nových muškátov. Ak vám ale stačí jedna alebo dve nové rastliny, postačuje, ak odrezok zasadíte do jednotlivého malého črepníka. Aké sú výhody a nevýhody jednotlivých zakoreňovačov? Začnem rašelinovým zakoreňovačom Jiffy. Používame tzv. Jiffy tablety, ktoré si poukladáme do pripravenej nádoby. Poukladáme toľko tabliet, koľko chceme mať nových rastlín. Ja konkrétne som si pripravil 4 odrezky, takže mám nachystané 4 tablety. Zoberiem nádobu s vodou a Jiffy tablety zalejem. Počkám približne 10 až 15 minút a po tomto čase sa mi tablety napučia. Vyzerá to takto. Výhodou tohto systému, to znamená použitia tablet Jiffy, je, že rastlinka je zasadená samostatne, má teda dostatok miesta a môže sa vytvoriť kvalitný koreňový systém. Ďalšou výhodou je jednoduchý spôsob zalievania, to znamená, mám naukladané tablety a jednoducho všetkých zalejem naraz. Ak mám rastlinku zakorenenú, zoberiem zakoreňovač a presadím ho do pripravenej nádoby na ďalšie pestovanie. Môže to byť črepník alebo napríklad truhlík. Teraz si povieme o výhodách a nevýhodách rašelinovo-celulózového zakoreňovača a plastového zakoreňovača. Rašelinový zakoreňovač. Veľkou výhodou je, že pri tomto spôsobe má rastlina dostatok miesta na vytvorenie kvalitného koreňového systému. Tento zakoreňovač dobre udržuje vlhkosť zeminy a je to aj krásne viditeľné. Výhodou je aj spôsob zalievania. Jednoducho si zoberiem vodu a nalejem ju na dno podložky. Určitou nevýhodou je, že po zakorenení rastliny, ak ju chceme oddeliť, musíme to urobiť strihaním. Čiže si musíme dávať pozor, aby sme rastlinu nepoškodili. Takto pripravenú rastlinu môžeme presadiť do pripravenej nádoby, čiže napríklad do črepníka. Plastový zakoreňovač pozná si každý z nás. Je taký najbežnejší. Z môjho pohľadu má dve zásadné nevýhody. Tou prvou je, že pri zalievaní nevidím, ako zemina absorbuje vodu. A tou druhou je spôsob vyberania zakorenenej rastliny, pretože pri tomto zakoreňovači sa môže veľmi ľahko stať, že či už koreňový systém alebo samotnú rastlinu pri vyberaní poškodíme. Takže ako na to? Potrebujeme odrezky, stimulátor rastu a zakoreňovania, zakoreňovač a substrát na výsev a množenie. Ja som použil stimulátor práškový, ľahšie sa s ním manipuluje. Existuje aj tekutý, ten musíme rozrobiť podľa návodu vo vode. Zoberieme si odrezok, dáme do stimulátora a zapichneme do Jiffy.
Takto pripravené rastliny nezabudneme poliať. Verím, že vám toto video pomôže pri pestovaní muškátov a že si nimi skrášlite svoje domácnosti.